Začníme sledovať štýl súperiek. Čo hovoríte na Freddy? Čo mám povedať k outfitu v podobe čiernej blúzky a džínom? Naozaj to prežívam ako stratu môjho času a tak rýchlo ako došla, môže aj odkračať, lebo neviem teda, či nám nejak inak ešte stihne vyraziť ich tento týždeň. Aký efekt si z domu priniesla ďalšia súperka? Aj Lucia má osvedčené kombo čiernej a džínsov. Ema? Tak ja sa budem opakovať, na čo si tú hubu drem. Marian schytal ten dobrý outfit, ja tie dva outfity, ktoré sú absolútne o ničom. Najkrajšie na tomto outfite sú asi vlasy účastničky, že to není vzlom, že jasné, no proste, ako jak sa mám k tomuto vyjadriť, ty kokos, to je jak za trest dozaj. Ja idem domov, ja na to kašlem.